Je to vlastne už porušovanie prvého Božieho prikázania, keď nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Čiže to je vlastne pripisovanie nejakým predmetom, nejakým javom, nejakým praktikám božskú moc, alebo moc, ktorú oni vlastne tieto predmety, ani tieto praktiky, alebo rituály nemajú. Väčšinou tieto rituály sú spojené so vzývaním temných síl. Preto vlastne už idú proti Božiemu duchu. Idú aj proti našej duši i proti našej vlastne prirodzenosti, našej duše a tela, ktorá vlastne má byť nastavená na Boha, na trojjediného Boha. Preto vlastne človek má hľadať pomoc u Boha. Cirkev má všetky prostriedky pre uzdravovanie, oslobodzovanie človeka. Čiže Boh chce, aby človek bol liečený aj klasickým spôsobom, tým medicínskym, lebo aj Sväté písmo hovorí, že človeka, že lekára stvoril Boh. Čiže Boh uzdravuje aj cez klasickú, prirodzenú, vedeckú medicínu. Ale vlastne Boh môže uzdravovať tiež vlastne aj cez modlitby, cez sviatosti, Eucharistiu, Svetú spoveď, cez Sväté príjmanie. I cez modlitby oslobodenia, modlitby exorcizmu, to je tiež istý proces uzdravovania duše i tela, modlitby oslobodenia. Čiže vlastne preto človek, kresťan, by mal hľadať pomoc u Boha cez veci, cez podmienky, ktoré dal Boh, lebo On je Pán, On určuje aj podmienky. Čiže Svätá spoveď, sviatosti, Eucharistia a tak ďalej. Je veľmi dobré zriekať sa tých informácií, ktoré sme počuli u veštice, u vescov, napríklad takou modlitbou. Bože, zriekam sa ducha okultizmu. Pane Ježišu, zriekam sa ducha veštenia. Pane Ježišu Kriste, zriekam sa ducha týchto informácií. Alebo v mene Ježiša Krista sa zriekam týchto informácií. V mene Ježiša Krista sa zriekam týchto všetkých vnemov, ktoré prišli cez oči, uši, vlastne, ktoré sme vlastne pri takýchto okultistických praktikách mohli vidieť. Čiže najlepšie tam je vlastne zriekanie sa toho. A môže byť aj pokánie. Ježišu, odpusť za také myšlienky. Pane Ježišu, odpusť za také informácie. Hej, čiže tedy vlastne, keď ja sa zriekam alebo sa kajam, hej, Ježišu, odpusť, alebo Pane Bože, odpusť mi za tieto informácie, už potom tieto informácie alebo duch týchto informácií už nemá nado mnou takú moc.